Dneska Pepita Tours z Komárna. V rámci Miami City Tour pri Biltmore Hoteli. 32 klientov. A maďarsky robím, prosím pekne, City Tour. To som ešte nerobil, ale ide nám to spolu celkom dobre, takže som im vďačný, pomáhajú. Všetko robia, čo sa len dá. Takže pozdravím všetkých dočia na Slovensko. Z Coral Gables, z Coral Gables od Biltmore Hotela. S klientmi CK Pepita Tours. Že? Jo, Mondom? Dobre hovorím, už aj po maďarsky sa naučím za chvíľu. A pozrieme teda samozrejme do Čieha na Slovensko, to bol Ladislav Matinko, miamitours.sk. Ahojte. Sia žoltikám. Priamy prenos, priamy. A nem, priamy, the original, priamy nem, dobre. Dobre, nem. Nem. Dobre, ide, dobre tevať. Tyle, kvíľa. Sia. Treba brandy.